Ahojte ľudia, a teraz vás naučím Sir dvojičky kúzlo, ak neviete, pre začiatočníkov. On tiež taký začiatočník, takže prvý kúzlo, roztrhanie vreckovky a bude nová. Neveríte, možno taká už modlená to je, roztrháme novú. Najlepšie sú tie normálne zo záchoda, bo také zobereme. Takto. Nemám tu diváka, dám vám to ako keby do ruky. Nemôže byť vidieť. Je niečo, potom vám ukážem. Oni to stlačia čo najsilnejšie. Otvoria a že čo to je? Normálna vreckovka. Niektorí ste to asi videli a niektorí nie. Potrebujete dve vreckovky. Jedno roztrhnete a druhú takto. Dobre, počkajte. Nič, máte jednu tuto. A tak, to len Fanny niečo robila vonku, štekala. Dáte tu jednu, máte tuto, tú dolnú, dáte divákovi, on ju stlačí a tu rozostrete, ktorá není. Takže hore máte tu roztrhnutú, dole máte celý čas tu nie. Dajte mu to, stlačí to čo najsilnejšie, otvorí to. A normálna neroztrhnutá. A môže si vyfúkať nos. Dobre. A ideme na druhé kúzlo. Máme tu mincu a necháme ju zmiznúť. Aha. Musíme fúknuť. Čo ja furt zabúdam? Zobereme si pero a fuj. Čári mári fúk, fú. Tak a není tu. Ani tu. Nikde. Pozerajte. Tu len sedím ja. Vidíte? Nič. A niektorí ste to tušili a niektorí nie. Môžete to aj tak druhým, ale to nebude také veľmi dobré. Ideme. Ale vždycky budete potrebovať nejakú čarodnicu, stačí pero. Trikrát to zoberete, aby to bolo uveriteľné. A na tretíkrát to nezoberete, tak to nechajte to pustiť. Zoberete si pero, nemôžete to niekde robiť nejaká plocha. A čári mári fúk. A niekedy môžete povedať aj fúk, fuj a také. A otvoríte aj nič. Alebo môžete to aj tak, že zoberete to s padnutím. Počkajte, nepodarilo sa mi to. Zoberete to s padnutím a že zoberete si pero a urobíte bum a nič. Ale to je také, aby vám viac verili. Potom ďalšie bude. A teraz ideme na ďalšie s perom. Zobereme si ho. Už ste to videli, ale to nemusí byť vidieť. Idete, máte to nastavené. Zoberete. Ste to videli niekde asi na YouTube. Potrebujete k tomu gumičku tam, také istej farby, ako je to. Dáte za vrchnákom, zoberete a takto to máte. Dáte to. Už vám tu pomaly púšťate. Nie tak rýchlo. A ďalšie, posledný trik. Dáte mincu. Dáte tam toto. Zoberete to. A není to tam. Niektorí to už poznáte všetci. A bum, čarmári, fúk, fuj, pú. A to tu. Niektorí to ste videli, to je ten najviac základný. Dáte to, na to si predstavte, uberete to aj s tou mincou a dáte to a urobíte čarimári fúk a dáte naspäť a je tam. A ahojte, a toto bolo 5, 4 triky. Tak ahojte.